Áno, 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 poď. Poď. No. Nevadí. Čaute ľudičky, ako bolo dneska v škole? Dúfam, že super, keďže je piatok. Ja som v škole nebol, pretože som, ako môžete vidieť, som chorúčky. Takže toto tu je môj najlepší kamarát momentálne. Ja nič iné nerobíme, vyťahujem jedno za druhou. A som ochorel, pretože som sa včera bol voziť s kamarátom na skútri. Nie na motorke, ja mám skúter, pretože mám kamaráta, ktorý má cestnú motorku veľkú. A že keď poviem, že ja mám motorku, tak proste ma vysmieja, že to nie je motorka, to je skúter. A vždy posiela také srandovné obrázky toho skútra, že moped, lebo ten skúter má také svetlo, vyzerá to úplne ako UFO. A vždy mi poslal fotky, proste mi spravil v Photoshope taký obrázok, že skúter a namiesto svetla bolo fest UFO a proste stále sa robí zo mňa srandu, ale ja viem, že ma máš rád, Kupko, menovec. No a som sa vozil s kamarátom včera na tom skútri a tak trošku som ochorel, som sa ráno zobudil, že takže mám asi pás. Tak som šiel ku doktorke, idem si od doktorky a ušiel mi autobus rovno pred očami, že a rovno pri zastávke mám moju záložňu, tak si vravím, že idem tam, pozriem čo má nové, prídem do záložne a tam bol také, ako by som nazval, prekvapenie môjho srdca najväčšieho, pretože mám pre vás také malé prekvapko, ale najskôr pozrite sa čo robím, pretože chcel som začať natáčať Slendera 4, ale neuložilo mi, kde som naposledy skončil, pretože vlastne som nedokončil misiu, ale video malo už pol hodinu, tak som to zrušil. A mi to neuložilo, takže teraz sa nachádzam sluchatečka, ahojte, moje krásne. Takže teraz sa vlastne nachádzame na tomto poli a musím sa dostať tam, kde bola tá tmavá miestnosť, odtiaľ zobrať kľúč a potom tam na konci je ten dom, kde je to decko, kde mu zoberiem hračky. Takže super, ma tak potešil, lebo už som mal všetko pripravené, že idem natáčať a zrazu proste ma to zobudilo tam, takže A čo som našiel, o tom som chcel hovoriť, mám pre vás fest mega prekvapko a dám menšiu napovedu, hej. Je to hra, má cca 50 giga a všetci tam asi ignorujete semafory v tej hre. Hráte za 3 hráčov a dostal som k tej mapu. A ako asi všetci tušíte, tak viete, o čo ide. GTA 5, ako úplne som prišiel ku Ujovi do záložne. Kokos pozeral, že to čo je, ty kokos? No a GTA 5 tam mal takto, ja si že čo si, to musím mať. Tak som s ním spravil taký menší kšeftík. Ja som mu dal 2 hry, čo som už vlastne prešiel. Bol to Watch Dogs a Drive Club a sme to vymenili, takže vlastne je to pohodička, som úplne mega rád, proste idem od doktorky fest, ušiel mi autobus, proste nič horšie nemohlo byť a zrazu prídem k Ujovi a tam a mal to 50, ja som to inštaloval strašne dlho, ešte nejaký update to robilo a veľa z vás mi písalo proste, že či budem točiť aj GTAčko 5, tak odpoveď áno, budem točiť GTA 5, ale rozhodol som sa, že bude to také špeciálne video to projekt. Chcem normálne GTAčko 5 prechádzať na misie, pretože GTA 5 som mal iba chvíľu a to som vôbec neplnil misie, to som proste pobehoval, robil hlúposti, zabíjal všetkých, klasika, to robíte určite aj vy. A spravím to tak, že keď začnem točiť, napíšem status, pretože livestream nemôžem robiť, mám slabý internet, dedinský, klasika. Napíšem status, vy budete písať proste čo mám spraviť, úplne hoci čo vás napadne, napíšete proste úplnú hlúposť alebo niečo čo viete z GTAčka, nejakú srandu a ja to proste spravím proste, bude to niečo ako špeciál za 3000 odberov, takže teším sa, takže ostáva už len moment, ostáva 47 odberov a máme tu GTA 5 od Gorcika, to sa strašne teším, lebo ja som mal GTA 5 iba na Playko 3 a to som vážne mal iba chvíľu
pretože som Playko potom predal a tá nebola ani first person a to som proste iba strieľal, chodil a tak, takže OK. Ja idem tu dohrať toto Slenderika a idem točiť 4. diel, takže majte sa na zďu. Tak ešte nie na zďu, pretože som ešte chcel povedať, som zabudol, že ráno vyšiel Until Dawn 9. časť. Nemôžem ukázať 5, 9, nemám dve ruky. 9. časť a bola úplne fajn. Sice není tam edit, pretože som to... Nechcel som z toho robiť takú srandu, pretože tá hra ma strašne baví, je tam dobrý príbeh. Tak som si to nechcel robiť srandu, tak som to iba tak proste, či je to čistý let's play, žiadne edity, tam nie sú žiadne približovanie, efekty. Proste chcem si tu hru vychutnať, tam o príbeh, tak Slendik to berem, Slendik to ma baví, proste bojím sa a baví ma to. Tak tam robím proste viac tých editov, ale Until Dawn chcem takto dohrať proste. Tak kto nevidel, tak si pozrite. A ešte som chcel rýchlo povedať, že to GTA 5 bude namiesto ako špeciál pôvodný za 3000 odberov, mal byť sociálny experiment, ale nejako sa to zadrháva, takže uvidíme, čo z toho bude. Takže toto je taký GTA 5 ako náhradný diel, ale každopádne, ak to vyjde, tak bude GTA 5 aj sociálny experiment, takže máte sa na čo tešiť, takže lajkujte, zdieľajte, odberajte, nech tu máme 3000 a môžeme točiť GTAčko. Až teraz. Definitívne. Názďo.